4. apríla priletela do Bratislavy na oslavy 20. výročie oslobodenia 5-člená stranícka delegácia zo Saratovskej oblasti, ktorá má so západoslovenským krajom družbu. Bratislava i celý západoslovenský kraj privítali svojich hostí v slávnostnom ruchu. Vyzdobené námestia, vlajkoslávy ulíc, sviatočne vyobliekaní ľudia. Bratislava oplýva aj historickými krásami. Kto by sa nechcel pozrieť z hradu na Dunaj? Kto by nechcel vidieť zblízka obnovený hrad? Veď práve renovácia hradu je pekným symbolom novej Bratislavy. Hneď pod hradom je stredisko rekreácie a pobavenia Bratislavčanov, park kultúry a oddychu. Stade viedla ich cesta na staroslávny Devín, ktorý je symbolom a miestom družby slovanských národov. Bohatá je jeho história, siahajúca až do dôb vzniku prvého slovanského štátu v strednej Európe. Bratislava, mesto na Dunaji, má čo ukázať svojim hostom. Veď za 20 slobodných rokov bolo postavených 20 nových sídlisk. Saratovskí priatelia, tajomník oblastného výboru komunistickej strany Sovietskeho zväzu Valentín Matvejevič Černých, predseda Národohospodárskej rady Viktor Ivanovič Čebatovský, riaditeľ závodu na výrobu rádioprijímačov Evgenij Gavrilovič Jakimov, náčelník stavebného kombinátu Genadij Georgievič Storažev a hlavná inžinierka Saratovských odevných závodov Anna Tichonovna Šustovová spolu s predstaviteľmi Krajského výboru strany a Krajského národného výboru v Bratislave pozerajú, čo sa v Bratislave zmenilo od ich poslednej návštevy.